Potrebujem crazy face do kamery. Výraz, poprosím. Crazy výraz. Môže byť. Čauko, rád ťa vidím. Potrebujem crazy face do kamery. Alebo zakývaj, alebo niečo. Tuto hore. Chalani, koľko ste sem vy cestovali? 5,5 hodiny. Senica a kde Senica? Dobre, to pôjde do highlightov. Zase jeden chalán baba, vy sa nesnažíte. Tu ide o to, aby si to robili čo najrýchlejšie. Dobre, je to 2-2. Dobre, to sa moc nehýbe, takže ja ešte vyberiem nejakých chalánov a nejaké baby do stredu. A bude tu viacej ľudí behať, poď. Takisto poď. Stop! A už si nesadajte, ani si nesadajte tí, čo si máte sadnúť. Dobre, máme tu 4, 5, 6 chalanov, 5, 6 bab, 7, super! Chalani vyhrali, poprosím potlesk. Super! Dobre, takže dajme si také skúšobné kolo. Moje nohy, všetci sa pozrieme na vlastné. Tvoje nohy, niekoho si vyberte, ja nehrám. Tvoje oči. Ak sa vaše pohľady stretli, v podstate by ste vypadli. Takže, moje nohy, tvoje oči. Moje nohy, tvoje oči. Tí, čo sa stretli, vypadávajú. Naša duša, teda naše vnútro, nájde len pokoj len vtedy, keď... Stala sa tu vražda! A na túto vraždu som bol zavolaný ja. A vy ste tu teraz so mnou, lebo vy, ako týmy, ste boli zavolaní k najlepší. Potrebujem, aby ste mi pomohli nájsť, kto spôsobil vraždu, miesto, kde sa stala vražda, čas, kedy sa stala vražda a takisto aj objekt, ktorým bola vražda spravená. Mlieko, múka, Elza.